Popolvár. Bol raz jeden otec a mal 3 synov. 2 starší boli vždy vyparádení, ale najmladší sa len na peci a v popole válal. Inak ho ani nevolali, iba Popolvár, hnusná tvár. Otec mal aj ovoz na poli zasiaty a tento ovoz mu každú noc voľakto polámal a podúpal, takže z neho nikdy nevidel ani zrnka. Nijakovsky nemohol vyzvedieť, kto mu ho dlávi. Veď ja dostanem ktosi čosi, hovorí si raz a poslal synov pole strážiť. 2 starší synovia sa na pole vyberali ako na kraj sveta. Zo stajne vyviedli kone, vyhnali psa z búdy a pripravili súce kjaky. Mamka im napiekla koláčov, udusila, uškvarila mäso a nakládla plné kapsy, že len tak vo švíkoch praskali. A čo Popolvár? Keď mu mamka nakládla na chrbát načítaných metlov, potajomky si nabral suchých kôročiek do plátenej kapsičky a šiel. Len čo prišli na pole, 2 starší bratia si zaraz sadli k mäsu a koláčom. Keď sa najedli a napili, zvalili sa do sena a pospali, ako by ich do vody hodil. Náš Popolvár, hnusná tvár, sa vyškriabal na divú jablonku, uhrízal si tam kôročky a keď ho smedilo, otrhol si plánočku. Čakal, čo sa bude robiť. Iba keď tu pred polnocou priletia 3 kone a jeden z nich poď ho rovno ku plánke. Tu mi Popolvár šmik, zošuchne sa koňovi na chrbát, ulapí ho za kantár a mocne sa drží. Koník v tej chvíli vyskočil a hýbaj rovno na pole. Skákal tátošík hore, dolu, po poli behal, lietal, ale Popolvár sa dobre držal. Na veľa, kôň ustal a povedal. Pochlapil si sa, vezmi si tento môj kantár, keď ním potrasieš, budeš mať, čo si len zažiadaš. Popolvár si vzal kantár a pobral sa domov. Ráno bolo celé pole pošliapané, obilie podúpané a otec sa hneval, že synovia nič neustriehli. Na druhú noc šli zasa strážiť, starší bratia sa dosýta najedli, napili a hneď pospali. Popolvár, hnusná tvár, obhrízal na jablonke kôročky a plánočky a striehol. O polnoci prileteli už iba 2 tátoše. Jeden z nich zosadal rovno pod plánkou a Popolvár, nelenivý šuch, hneď mu bol na chrbte. Koník sa dal do skoku, skákal po poli hore, dolu, behal, lietal, ale Popolvár sa dobre držal. Napokon tátoš vraví. Pusť ma, vezmi si môj kantár, keď ním potrasieš, budeš mať všetko, čo len chceš. Popolvár vzal kantár a hneď si ho aj skryl. Na 3. noc rodičia zas len vypravili bratov na pole. Starší bratia, ako po predchádzajúce 2 noci, najedli sa, napili a potom zaspali. Popolvár, hnusná tvár, zas len suché kôročky a plánočky na jablonke obhrízal a dával dobrý pozor. Pred polnocou priletel už iba jeden tátoš a poď ho rovno pod plánku. A tu Popolvár hop, koňovi na chrbát a potom už skákali po poli hore dolu, behali, lietali, kým kôň nepovedal. Vezmi si môj kantár, keď ním potrasieš, budeš mať, čo len chceš. Ale teraz ma už pusť. Popolvár, hnusná tvár, si vzal kantár a dobre ho schoval, potom sa zasa vytriapal na plánku a čakal. Ráno sa bratia s hanbou vrátili domov. Keď otec videl, že zo zbožia už aj tak nič nebude, dal pole pokosiť. Odvtedy pretieklo trochu vody a král dal rozhlásiť, nevedno prečo a za čo, že jeho dcéru dostane za ženu iba ten, kto z vysokej veže prsteň na zlatej šnúrke otrhne. Zvesť sa rozniesla na všetky strany a Popolvárovi bratia sa tiež vybrali do kráľovského mesta skúsiť šťastie. A ty nepôjdeš? Spýtujú sa Popolvára posmešne. Ba veru pôjdem, vraví ten a začne sa chystať.
Bratia si osedlali kone, vycifrovali sa a odsválali. Popolvár vysadol na starú strakatú sviňu a drgáňal sa na nej cez dedinu, že aj on ide prsteň otrhnúť. Všetci ľudia vybiehali na diváky, čo je to za čudo. Smiechu a posmechu nebolo konca kraja. Ale Popolvár si z toho nič nerobil. Za dedinou, kde ho nik nevidel, potriasol kantárom od prvého koňa. Čo si želáte, pane? Ozvalo sa mu. Medené šaty, medeného koňa, medenú zbroj, rozkázal mládenec. Hneď mu tam bol medený kôň, medené šaty a medená zbroj. Popolvár sa obliekol, vysadol na tátoša a letel s vetrom o preteky do kráľovského mesta. A tam už pred vysokou vežou stálo plno pánov na koňoch. Každý chcel vyskočiť, ale ani jednému sa to nepodarilo. Aj Popolvárovi bratia vyskakovali, ale darmo. Prsteň ostal visieť. Zrazu ako v oblaku priletí k veži medený mládenec na medenom koni, vyskočí, vezme zlatý prsteň aj so šnúrkou, zakýva princeznej a odletí preč. Všetci ľudia iba o ňom hovorili, všetci sa na ňo vypytovali, hľadali ho po celej krajine, ale pod medeným mládencom ako by sa zľahla zem. Rozchýrilo sa po celom kráľovstve po druhý raz, že kto z ešte vyššej veže otrhne zlaté jablčko, tomu dajú princeznú za ženu. A znova sa do paláca vybralo veľa pýtačov, medzi nimi aj Popolvárovi bratia. A Popolvár ako predošle drogáňal sa za bratmi na strakatej svini. Všetky deti za ním bežali a celá dedina na ňo prstom ukazovala. Ale keď bol za dedinou, vyťahol kantár od druhého koňa a potriasol ním. Čo chcete, pane? Ozvalo sa mu. Strieborné šaty, strieborného koňa a striebornú zbroj, rozkázal si Popolvár. Hneď mu tam všetko bolo. Popolvár sa preobliekol a vysadol na tátoša. Pred kráľovským palácom zase stálo plno pánov. Vyskakovali na vežu, ale darmo. Zrazu sa k veži prihnal strieborný mládenec na striebornom koni, no hotový zázrak. Diváci si na ňom išli oči vyočiť, ale on na to nič nedbal. Vyšvihol sa k jablku, otrhol ho, milo pozrel na princeznú a už ho nebolo. Nikde ho nemohli nájsť, ako by sa pod zem prepadol. Král naposledy rozhlásil, aby sa zišli pýtači k palácu a ktorý z nich z najvyššej veže uchytí zlatú šatku, tomu dá svoju dcéru a celé kráľovstvo k tomu. Ešte len teraz sa pred palác nahrnulo pánov. Aj Popolvárovi bratia sa vybrali a Popolvár hnusná tvár šiel za nimi na strakatej svini, na posmech celej dediny a za brechotu psov. Za dedinou potriasol kantárom o tretieho koňa. Čo chcete, pane? Ozvalo sa mu. Zlaté šaty, zlatého koňa, zlatú zbroj, rozkázal si. Obliekol sa do zlatých šiat, vysadol na zlatého koňa a jedným skokom bol pred palácom. Mnohí pýtači vyskakovali k najvyššej veži, ale veru nedoskočil nik. Zlatý mládenec na zlatom koni, samý blisk, samý lisk, vyletel k šatke, schmatol ju, zakýval princeznej a utekal svetom za letom. Tu si už král postavil hlavu. Nech je kde chce, nech je kto chce, musím ho nájsť. A rozkázal vojakom, aby neznámeho rytiera všade hľadali. Po celej krajine, po všetkých mestách, dedinách, kuchyniach, pieckach, dvoroch, stodolách, ba aj v myších dierach. Popolvár hnusná tvár za ten čas sedel doma, celkom tak, ako sa ráno z pece zošuchol. V gatiach a košeli, iba na hlave mal starý klobúk. Vyzeral ako strašiak do maku, ale malo to svoju príčinu. Do klobúka si skryl zlatú šatku a zlaté jablčko. Iba zlatý prsteň zavesený na povrázku mal v popole a povrázkom priviazaným o palec ho potrhával a ihral sa s ním ako malé dieťa. Vojaci prišli aj do tohto domu.
Obzreli si bratov, aj keď v popole pri peci našli popolvára, len tak zo žartu naňho zavolali. A či si to nebol ty, popolvár? Ach, veď je to zašuhaja, smial sa najstarší brat. V tom klobúku súci iba morky pásť. A na väčší posmech nadvihol popolvárovi klobúk. Tu spod neho vypadlo jablko a šatka. Popolvár si chcel klobúk hlbšie do čela potisnúť, zdvihol ruku a s povráskom vytrhol aj zlatý prsteň z popola. Vojaci hneď spoznali medeného, strieborného a zlatého mládenca, ale predsa sa čudovali, ako mohlo z netrebného pecúcha vystáť toľké hrdinstvo. Popolvár hnusná tvár však vedel, čo treba urobiť. Vyšiel na záhumnie a potriasol kantárom od tretieho koňa. Čo chcete, pane? Ozvalo sa mu. Zlaté šaty, zlatého tátoša, zlatú zbroj. Hneď mu tam všetko bolo. Obliekol sa do zlatých šiat, vysadol na zlatého koňa a priletel do kráľovského paláca. Tu ho s radosťou prijali, princeznú mu za ženu dali, vystrojili svadbu bohatú a na nej mali kravu rohatú a tá krava mala zvonec. Už je tejto rozprávke koniec. Dobrú noc, deti.